Čaute kamaráti, zdravím vás pri ďalšom videjku. Dnes chcem ostať do rána, na noc. Mám tu taký nový nožik, oboj strane brusený. Nož nie je určený na hádzanie, ale keďže som vrhač, tak ja ho hádzať budem. Aspoň odskúšam, koľko vydrží, čo a jak. Samozrejme, že keď není určený na hádzanie, treba ho hodiť správne, lebo ináč sa zlomí. Alebo ináč poškodí. No a v dnešnom videjku by som chcel, že si zrobím tú praženicu. Natočím vám to, jak ja robím praženicu. Mám tu aj vajíčka, narozbíral som si ich do fľaši, že by sa mi nepopučili v taške. No a natočíme si dárku zver, mám tu termo. A uvidíme, čo ďalšie nám ešte v tom priniesie noc. Takže keby vás zajímalo také videjko, jak tu budem bojovať do rána, tak zostaňte a pozrite. Bol som po čerešňovú kôru, musím zrobiť oheň, bo tak ma už dokusali toto komáre, že to dačo nenormálne. Neznášam toto, jak kúšu tie hnusné komáre. Takže rýchlo zrobím oheň. Čerešňová kôra nám pomôže. O, to horí parádne. Ale spom by mela, no. Hor. Hor, bratný, bo... Musím to tu tak vypodložiť. Aj to kus stojí. A aj to má vzduch. Dosť je veľká tá kôra, no ale... Mala by horeť aj tak. Tak sa im moc nechce, no. Horí jak za dušičky. Strašne mokré to je. Ale ono sa rozhorí. Dúfam, lebo na výber nemám. Budeš horeť či nie? Tak čo sa tam už deje? Konarinu. Aj tu aspoň dymy, bo koniec toto komáre. Masáker. Dobre, to horeť bude určite. Čerešňová kôra, to je ďábel. No ale ma dokusali neskutočne. Svine, malé. Mal som vypiť borovičku, ne? A možno by podechli. Paráda. No, trošku života. Musím chytať toto brádo, bo raz mi fakt zhorí.
Ale dúfajme, že sa to chytí. Cípane, ale som dokusaný nenormálne. Svine. Dobre, tu už vidím nejaké plamene. Takže je to na dobrej ceste. Tamto, čo som vtedy hádzal, to bolo no spin. To, že nožik sa neotáča, teraz ho idem na otáčky. Som ho zabil. Ešte si dáme sekeru, spomalený záber. Ohník už horí. Ja som bol ešte trošku v civilizácii. Žena mi donesla ešte džús. Aj čokoládu fajnú s veľkými orieškami. To tu mám veľmi rád. To sem tam si dám. Takže dneska si to fajne vychutnám tu. No a idem teraz. Čo teraz vlastne zrobíme? Rozmýšľam, či zrobiť prvo kávu. Alebo už idem nazbierať tie huby. Ináč teraz, jak som išol tam, čo som išol k žene na cestu, to som našel také parádne letné podpinky, také trsy veľké, to som jej dal do auta, zobrala domu, to bude zajtra na praženicu. No a teraz nazbieram tu dajaké, len pozerám, že to tie fučky už sú dosť také staršie, to dúfam, že budú znuka biele, lebo musia byť nuka úplne biele, ale keď nie, to videl som tu aj bedle, to dačo nájdem, dačo nazbieram to. Dačo už len popražíme. Dačo už len zrobím. Bo je treba. Je treba, ale piť musíš. To je základ. Idem ja pozrieť tie huby. Bo celkom som už hladný. Z tých už nič, to už sú úplne mäkké. Nič, fuj. Nemyslel som, že tak rýchlo skončia. Už normálne vysušené sú, cípané, zaujímavé, toto je tvrdá. Toto vyzerá byť, že bude dobré. Tam nič. Už sú mäkké. Mäkké všetko. Toto je tu. Už sú vrici. Sú vrici do rici.
Dobře. No, tvrdá. No, to je tvrdá. Tvrdá. To je nič. Toto by mohly být dobré. No, toto jsou perfektné, tvrdé. Toto jsou jak guma. Také by mali být. No a znuka musí být bílé, samozřejmě. Toto vyzerají být dobré. No, toto jsou úplně tvrdé, parádné. Také. Ne, a ty už budu. Už jsou dozelená trošku. Toto jsou těž meké. Tu už bylo hodně. Ale to už jsou. O, to jsou tvrdé. Toto jsou tvrdé. Mám si jich tu na kopu. Potom jich zoberem. No to už nič. Ani te. Dobré. Tu už je plno, ale to už všecko jsou staré. Tu je aj bedla, už aj toto je stará. Dobré, mám dost. Jsou pohlíb. Keby som sa tu pomotal, to našel by som parádne. Dobre, to mi stačí. Takže také musia byť znuka úplne biele, snehobiele úplne. Hej, nesmú byť do zelená alebo do hnedá. Musia byť úplne biele. Dobre, takže predsa len som dačo nazbieral. Dám tam cibuľu, maslo. Slaninku idem pražiť. No, teraz toto poriadne zapražím. A už ak toto bude poriadne zapražené, tak potom tam dám ešte vajíčka. Ty pána, ešte len teraz ochytá už taká vôňa, že koniec. Dal som tam len čierne korenie a soľ. Na konci už ak budú vajíčka, tak ešte dám trošku štiplavú červenú papriku. Tak, praženica hotová. Dúfam, že nebude moc pikantná. Som si zapiekol aj rožky trošku, že ich boli také, jak čerstvé. No a už len jesť. To co je, chrobek dáky? Nie, to cibule. Dobre. No, takže idem sa najesť. Hneď to vyčistím. A potom sa pustím do tej čokolády. Fajne, dáme si dezert po jedle. Fuj, ale napraskal som sa fest. Naj sa zohreje, naj sa fajne odmastí a ešte to potom povytieram so servítkou. Toto odložíme, aj tu nemáme zbytočne bordel. Perfektná čokoláda, cipala. Toto je paradička, tak. Všade tu kolo mňa už začo beha. Potom nakopnem termo. Oheň mi stačí len taký malý, netreba zbytočne veľký, není zima, takže.
No, kamaráti, ja zistil som jednu zlú vec, že som zabudol pohár na kávu. To by nebolo až také strašné, ale zabudol som aj varič. Takže vodu z termosky som prelal do plastovej fľaši, čo som tu mal ten džus. A idem zrobiť experiment, lebo toto je železné. Jak bude chutiť káva, keď ju nasypem do vracej vody? Myslíte, že to bude dobré? Barz tomu neverím, no ale... Ale to je jediná možnosť, lebo nemám tu ani plechovku. Takže dám zobrať vodu a potom do nej nasypem kávu. No a zvedávi, že čo to bude. Koľko by mi trebalo kávy? No. Tak toto teď bude experiment ako v oči. No dobre, idem to dať zovreť. S čím to potom zoberem, neviem. Dá čo vymyslíme. Ale dáme to do ohňa. Do pahreby. Opa. Tak. Iná možnosť nie je, len tak. Chcem kávu. Musím to nejak vymysleť. Kávu máme. Keď dalo by sa, že by som to zalial do tej sklenky, čo som tam mal vajíčko. Takže ja viem, či taká nemala by puknúť, nie? Taká fľaša. Kde som mu dal? Tie myši tu behajú jak šalené. Dalo by sa aj tak, no. To by bolo ešte lepšie. Musím to poriadne vypláchnuť od toho vajíčka. Vody mám dosť. Ešte mám ten džus, čo mi žena donesla. Pane, to vyplachneme, vytrem to. Z toho budem kávu piť, cipa. Čisto infarkt. Papier teraz užitkujem. A jak ma z tých vajcoch pritlačí, tak budem tarhať lopuchy. No jo, no. Toto je brutálne. Ale dúfajme, že bude to dobré. Ja si myslím, že to bude dobré. Horšie to bude s tým tam. Či mi v tom zovre voda, tak jak myslím. Ale malo by. Opa. Malo by, len pri takom ohníku pochybujem. Naložíme väčší oheň, až čím to zoberem, si pána. To bude horúce jak svinia. Do toho dáme kávu. Všimne, že nie. Tak som ju ubil, že... Keľo treba kávy na infarkt. Opa! Tak toto už vyzerá na infarkt. Dobre, ideme experimentovať a uvidíme, či sa podarí. Držte prsty. Kamaráti, vyrobil som taký provizorný lapač na fľašu držiak.
Takže som zvedavý. Ja si myslím, že to bude fungovať, ale či to bude naozaj fungovať, to neviem. Vyzerá to, že voda tu zovre v pohode. Hej, takže termoska Bushman má i také využitie. Nielen sa dá házať, ale v pohode v nej zovre i voda. Aj dobre, dobre. Mohol som asi viacej vody dať, bo ja to telo kavy nasekal do toho, že koniec. Zalejem a možno bude len kaša z toho. Málo vody. No. Jak to vypadá? Je to na dobrej ceste. No dávaj, dávaj, vri. To si prichystáme tu. A sa bojím, že by tá fľaša nepukla, ale... Fľaša, no, nie fľaša, sklenka. No, jaká černá to tá termoska. Masáker. No, už to vrečí, ne? Ešte kus. Hopa. Dávaj, dávaj. Hop. Dačo väčšie tu beha. Ja si myslím, že to bude liška. Teraz. Nech ma neotravuje. Keď ja idem kávu. Robiť, ne? No. Prestaň. Ešte trošku nezovre. No dobre, už to vre. Teraz pozrite, jak by to malo fungovať. Opa! Opa! Funguje to presne, jak som si myslel, že to bude fungovať. Super. Lapač perfektný. Opa! No, pozrite tam, kavička jak oči. Aha. Dúfam, že mne poražilo to tú termosku. Bo škoda. Ale teraz budem mať aspoň peknú farbu. Opa, jaká horúca je, opa. Jak puka, opa! Jak puka divne, ne? On má dvojitú stenu, opa! Dúfam, že ju neporazí. Dobre. Počúvajte vzadu, počuť lišku. Takže tak robí liška úplne ináč, aké srnec. Srnec skôr tak, aké i brechal a toto také divné. Také toto hrdelné sú také zvuky. Ohník mám parádny teraz. Mohla by prísť bližšie, že by to lepšie bolo počuť, bo dosť je ďaleko. Načo mi tu furt beha po? Dúfam, že myši mi tu nevyjedajú. Veci zo stola, z lavičky, či co to tu je. Strašne veľa myšoch tu je, strašne.
Potom sa pôjdem ešte prejsť kde po lese, dačo preskúmať. Zatiaľ je 22:14. Unavený ešte nie som. Takže na pohodu. No asi teraz to tak parádne ležím. Na pohodičku. Tam mám parádny výhľad na mesiac. Trošku poležím, porelaxujem a potom pojeme pozrieť nejakú zver. Či dačo povybehovalo. Pojedem kus aj po lese pozrieť. Či nebudú nejaké bubaky, kde. Ty pán, ale svieti ten mesiac brutálne. Perfektne, ako osvetľuje. Aj dobre teplo ide od toho ohňa a budem spať tu vonku. Darmo, že tu je pristrešok zrobený, ale ja som zvyknutý spať vonku, takže hodím na seba spacák a do rána vydržíme tak. Čas 1:29. Ohník parádne horí. No ja berem termo a idem to popozerať trošku. Všade popol. Tu mám strážneho psa. No, ideme na to. Čas 2:15. Prešiel som všetky tie lúky, ale nikde nič. Vôbec žiadna zver. Zaujímavé, no. Ja som priložil. Ale myšoch tu je, no. Toto sa tu v lese hemži len tak. Jak mravcoch. Uvidím, podrmem asi zase. A potom si zrobíme kávu. Alebo teraz robiť kávu. Dal by som si aj teraz kávu. Idem zrobiť kávu. Kavička hotová. Spacek ani neotváram zbytočne. Len tak ho budem mať pod hlavu. Tu mám ešte také drevo, tá priložím potom. Na pohodu. Tak, v pohode. Trošku som sa predremal. Bo som zdremnul. Jak som relaxoval, tak som aj zadremal. To sa mi ešte nestalo. Ale dobre, fajne. Fajne som sa predremal, takže. No a však keď pospím nejaké 2-3 hodinky, to super úplne. Čas 2:50, káva vypita, ja už ležím.
No a keď ma do rána nič nezožere, alebo sa dačo neudeje, tak sa vidíme až ráno. Takže dobrú noc. Ty vole, tak tomu hovorím rýchlosť. Ak máme tu ráno. Zobudil ma ten veverák, bo toto, čo on tu dokazoval, toto bolo masaker. Takú rýchlo som ešte nevidel. No a tie zvuky brutálne, on určite vypil moju kávu. Bo to len taká rýchlo sa nevidí. Som videl veľa veveričky, no ale toto nišlo jak štitanky. Toto nišlo parádne. No, už som vošiel aj do spacáku ráno, bo už taká kosa bola, že koniec. Drevo som už spálil. Ešte tu ostal taký jeden kejhak. No a idem si zrobiť kávu a potom dačo zjem. Kafe hotové. A dneska sa rysuje krásny deň. Jasno. Takže zrejme pojem zas na motorku. Ňam. Rána káva je vždy najlepšia. Počuť auta, čo ťažia drevo. Oheň je poriadne zahasený. Veci pobalené. Je tu čisto. Takže ja opúšťam tábor. Toto videjko, ľudia, končí. A čo skoro sa vidíme pri ďalšom. Čaute!